Vtedy Šalamún zhromažil starší Izraela a všetkých predstavených kmeňov kniežata izraelských radov ku kráľovi Šalamúnovi do Jeruzalema, aby vyniesli Pánovu archu zmluvy z Dávidovho mesta zo Siona. Zhromaždili sa teda ku kráľovi Šalamúnovi všetci Izraeliti vo sviatok v mesiaci Etaním, to je 7. mesiac. Keď prišli všetci starší Izraela, vzali kňazi archu a vyniesli Pánovu archu v stan zhromaždenia a všetko posvetné náčinie, ktoré bolo v stane. Niesli to kňazi a leviti. Kráľ Šalamón a s ním celé zhromaždenie Izraelitov, ktoré sa k nemu pred archou zišlo, obetovali toľko oviec a hovädzieho dobytka, že ich pre množstvo nebolo možno spočítať alebo odhadnúť. A kňazi priniesli Pánovu archu zmluvy na jej miesto do príbytku chrámu do veľsvätine pod krídla cherubov, lebo cherubíni rozprestierali krídla nad stanovišťom archy, takže cherubíni zakrývali zhora archu a jej žrde. Žrde boli také dlhé, že ich konce bolo vidieť zo svätine spred príbytku, zvonku ich však vidieť nebolo. Tam sú po dnešný deň. V arche nebolo nič, iba dve kamenné tabule, ktoré tam vložil Mojžiš na Horebe, keď Pán uzavrel zmluvu so synmi Izraela pri ich východe z egyptskej krajiny. Keď kňazi vyšli zo svätine, Pánov dom naplnil oblak. Takže sa kňazi pre oblak nemohli postaviť do služby, lebo Pánov dom naplnila Pánova sláva. Vtedy Šalamón povedal: Pán povedal, že bude bývať v oblaku. Rád som ti postavil dom za príbytok, miesto, kde máš bývať na veky. Potom sa kráľ obrátil a požehnal celé zhromaždenie Izraelitov. Celé izraelské zhromaždenie stálo. Hovoril: Nech je zvelbený Pán Boh Izraela, ktorý vlastnou rukou splnil sľub, čo dal vlastnými ústami môjmu otcovi Dávidovi, keď hovoril: Od dňa, keď som vyviedol svoj izraelský ľud z Egypta, nevyvolil som si ani v jednom z kmeňov Izraela miesto, aby mi tam postavili dom, v ktorom by prebývalo moje meno. Ale vyvolil som si Dávida, aby stál nad mojim ľudom Izraelom. Môj otec Dávid zamýšľal postaviť dom menu Pána Izraelovho Boha. Ale Pán povedal môjmu otcovi Dávidovi: Keď si zamýšľal postaviť môjmu menu dom, tvoj úmysel bol dobrý, lenže nie ty postavíš ten dom, ale tvoj syn, ktorý vyjde z tvojich bedier, on postaví môjmu menu dom. A Pán splnil svoj sľub, ktorý dal. Nastúpil som na miesto svojho otca Dávida, zaujal som trón Izraela, ako Pán povedal, a postavil som dom menu Pána, Izraelovho Boha. A tam som pripravil miesto arche, v ktorej je Pánova zmluva, čo uzavrel s našimi otcami, keď ich vyviedol z egyptskej krajiny. Potom si Šalamón stal v prítomnosti celého zástupu Izraelitov pred Pánov oltár, rozprestrel dlane k nebu a povedal: Pane Bože Izraela, nie z tebe podobného Boha, ani hore na nebi, ani dolu na zemi. Ty zachovávaš zmluvu a priazeň k svojim sluhom, ktorí celým svojim srdcom kráčajú pred tebou. Ty si svojmu sluhovi, môjmu otcovi Dávidovi, splnil sľub, ktorý si mu dal. Čo si mu svojimi ústami povedal, svojimi rukami si splnil, ako dokazuje dnešný deň. Teraz teda, Pane Bože Izraela, spln svojmu sluhovi, môjmu otcovi Dávidovi, čo si mu sľúbil, keď si povedal: Nikdy ti nebude chýbať predo mnou muž, ktorý zasadne na trón Izraela, ak si budú tvoji synovia dávať pozor na svoju cestu a kráčať predo mnou tak, ako si kráčal predo mnou ty. A teraz, Bože Izraela, nech sa uskutočnia tvoje sľuby, ktoré si dal svojmu slovi, môjmu otcovi Dávidovi. Či naozaj bude Boh bývať na zemi, veď nebesá a nebesá nebiesťa nemôžu obsiahnuť. O koľko menej potom tento dom, ktorý som postavil. Ale obráť sa k modlitbe svojho sluhu a k jeho prosbe, Pane, môj Bože, a vyslíš volanie a modlitbu, ktorú ti tvoj sluha dnes predkladá.
aby tvoje oči v noci i vo dne boli otvorené nad týmto domom, nad miestom, o ktorom si povedal, tam bude moje meno. Aby si vypočul modlitbu, ktorú sa bude tvoj sluha modliť na tomto mieste. Aby si vypočul prosbu svojho sluhu a svojho ľudu Izraela, ktorú sa bude modliť na tomto mieste. Ty počuješ na mieste, kde bývaš, v nebi, a keď počuješ, aj odpustíš. Keď sa niekto previní proti svojmu blížnemu a vyniesú proti nemu kliatbu, aby ho donútili k prísahe a príde prisahať pred oltár v tomto dome, ty vypočuj v nebi, zasiahni a rozsúď medzi svojimi sluhami. Vinníka odsúď a jeho činy mu uval na hlavu, nevinného však osloboď a nalož s ním podľa jeho spravodlivosti. Keď nepriateľ porazí tvoj ľud Izrael, pretože sa previnil proti tebe, ale obráti sa k tebe, bude vzdávať chválu tvojmu menu, bude sa k tebe modliť a prosiť teba v tomto dome, ty vypočuj v nebi a odpusť vinu svojmu ľudu Izraelu a priveď ho späť do krajiny, ktorú si dal jeho otcom. Keď bude nebo zavreté a nebude dažďa, pretože sa previnili proti tebe, ale budú sa modliť na tomto mieste, budú vzdávať chválu tvojmu menu a odvrátia sa od svojho hriechu, lebo ich trestáš, ty vypočuj v nebi, odpusť vinu svojim sluhom a svojmu ľudu Izraelu, nauč ich dobrej ceste, ktorou majú ísť, a daj dažďa svojej krajine, ktorú si dal za dedičstvo svojmu ľudu. Ak bude v krajine hlad, ak bude mor, ak bude úpal, sneť, kobylky a hmyz, keď bude nepriateľ dorážať na jej brány alebo akákoľvek rana a choroba, každú modlitbu a každú prosbu, ktorú predniesie ktokoľvek z celého tvojho ľudu Izraela, veď každý pozná ranu svojho srdca a vystrie dlani k tomuto domu, ty vypočuj na nebi, na mieste, kde bývaš a odpust. Zasiahni a daj každému podľa jeho cesty, veď poznáš jeho srdce. Lebo len ty poznáš srdce synov človeka, aby sa ťa báli celý čas, čo budú žiť v krajine, ktorú si dal našim otcom. Ale aj cudzinca, ktorý nie je z tvojho ľudu Izraela, a kvôli tvojmu menu príde z ďalekej krajiny, veď počujú o tvojom veľkom mene, o tvojej mocnej ruke a o tvojom výstretom ramene a príde sa modliť do tohto domu, ty vyslíš na nebi, na mieste, kde bývaš a urob všetko, čo bude cudzinec k tebe volať, aby poznali všetky národy zeme tvoje meno, aby si ťa ctili ako tvoj ľud Izrael a aby sa dozvedeli, že sa tento dom, ktorý som postavil, volá podľa tvojho mena. Ak vytiahne tvoj ľud do boja proti svojmu nepriateľovi, nech ich pošleš ktorýmkoľvek smerom, ale budú sa modliť k pánovi smerom k mestu, ktoré si si vyvolil, a k domu, ktorý som postavil tvojmu menu, ty vyslíš v nebi ich modlitbu a ich prosbu a vyslúž im právo. Ak sa prehrešia proti tebe, veď nie človeka, ktorý by sa neprehrešil, a budeš sa na nich hnevať a vydáš ich nepriateľovi a ich premožitelia ich odvedú do zajatia do nepriateľskej krajiny, či už ďalekej a či blízkej, ale vstúpia do seba v krajine, v ktorej budú zajatí, obrátia sa a v krajine svojich premožiteľov sa budú modliť k tebe a budú hovoriť, zhrešili sme prevrátene a bezbožne sme konali, ak sa teda v krajine svojich nepriateľov, ktorí ich zajali, celým svojim srdcom a celou svojou dušou obrátia k tebe a budú sa k tebe modliť smerom k svojej krajine, ktorú si dal ich otcom, k mestu, ktoré si si vyvolil a k domu, ktorý som postavil tvojmu menu, ty na nebi, na mieste, kde bývaš, vyslúž ich modlitbu a ich prosbu a vyslúž im právo a odpusť svojmu ľudu, čím sa proti tebe prehrešil, všetko ich nevernosť, ktoré sa proti tebe dopustili a popraj im, aby našli milosť u svojich premožiteľov, aby sa zľutovali nad nimi. Veď je to tvoj ľud a tvoje dedičstvo, ktoré si vyviedol z Egypta zo železnej pece. Nech sú tvoje oči otvorené na prosbu tvojho sluhu
a na prosbu tvojho ľudu Izraela a vyslíš ich vo všetkom, o čo budú volať k tebe. Veď ty si si ich oddelil za dedičstvo zo všetkých národov zeme, ako si povedal prostredníctvom svojho služobníka Mojžiša, keď si Pane Jahve vyviedol našich otcov z Egypta. Keď sa Šalamún domodlil dokonca túto prosebnú modlitbu k Pánovi, vstal od Pánovho oltára, kde kľačal na kolenách a dlane mal rozprestreté k nebu. Postavil sa a veľkým hlasom požehnal celý zástup slovami. Nech je zvelebený Pán, ktorý podľa všetkých svojich prisľúbení dal odpočinok svojmu ľudu Izraelu. Zo všetkých jeho krásnych prísľubov, ktoré dal prostredníctvom svojho služobníka Mojžiša, nezostal ani jeden nesplnený. Nech je Pán, náš Boh, s nami, ako bol s našimi otcami. Nech nás neopustí a neodsotí. Nech naše srdcia nakloní k sebe, aby sme zachovávali všetky jeho príkazy, predpisy a nariadenia, ktoré dal našim otcom. Tieto moje slova, ktorými som Pána uprosoval, nesú v blízkosti Pána nášho Boha vo dne i v noci, aby podľa potreby každého dňa vyslúžil právo svojmu sluhovi a svojmu ľudu Izraelu, aby sa dozvedeli všetky národy zeme, že Pán je Boh a nik iný. A nech vaše srdce celé patrí Pánovi nášmu Bohu, aby ste kráčali podľa jeho predpisov a zachovávali jeho príkazy ako dnes. Potom kráľ a s ním celý Izrael obetoval pred Pánom obety. A Šalamún dal zabiť na pokojnú obetu, ktorú priniesol Pánovi, 22 tisíc kusov hovec jeho dobytka a 120 tisíc oviec. Kráľ a všetci synovia Izraela zasvetili dom Pánovi. Ten deň kráľ posvetil aj stred nádvoria, ktoré bolo pred Pánovým domom, lebo tam obetoval celopaly, nekrvavé obety a tuk pokojných obiet, lebo kovový oltár, ktorý bol pred Pánom, bol malý na to, aby bol mohol pojať celopaly, nekrvavé obety a tuk pokojných obiet. V tom istom čase slávil Šalamún sviatky a s ním celý Izrael veľké zhromaždenie od vchodu do Ematu až po Egyptský potok pred Pánom naším Bohom 7 dní a 7 dní spolu 14 dní. Na 8. deň prepustil ľud i odobrali sa od kráľa a išli do svojich stanov natešení a dobrej vôle pre všetky dobrodenia, ktoré Pán preukázal svojmu sluhovi Dávidovi a svojmu ľudu Izraelu.